Pri mestskej nemocnici na Kramároch v Bratislave, v ktorej výstavba sa dokončuje, bola dnes popoludní malá slávnosť. Za prítomnosti predstaviteľov mesta Bratislavy, zdravotníckych činiteľov a ďalších hostí odovzdal primátor inžinier architekt Milan Hladký do užívania novú modernú polikliniku. Zdravotnícke zariadenie bude poskytovať základné ambulantné služby pre asi 60 000 obyvateľov. Od pondelka sa začnú prijímať prví pacienti v 7 ambulanciách a odborných oddeleniach. Nová poliklinika bude slúžiť aj pre účely doškoľovania stredných zdravotníckych pracovníkov a poslucháčov lekárskej fakulty.